Nikolaj Nosov Nevedkové dobrodružstvá. Kapitola 1. Kratuľkovia z Kvetného mesta. V jednom rozprávkovom meste žili kratuľkovia. Volali sa tak preto, že boli veľmi maličkí. Ani jeden kratuľko nebol väčší od prostrednej uhorky. V ich meste bolo veľmi pekne. Okolo domov rástli kvety. Králiky, harmanček, púpava. Ešte aj ulice mali mená podľa kvetov. Zvončeková ulica, Harmančeková aleja, Nevedzová trieda. A mesto sa volalo Kvetné mesto. Rozkladalo sa na brehu potoka. Ten potok nazývali kratuľkovia Uhorkovou riekou, lebo na brehoch rástlo veľa uhoriek. Za riekou bol les. Kratuľkovia si robili z brezovej kôry loďky, preplavovali sa cez rieku a chodili do lesa na jahody, huby a lieskovce. Zbierať jahody bolo veľmi ťažké, lebo kratuľkovia boli drobučky. A za lieskovcami museli sa dokonca driapať na vysoký ker a vliecť so sebou ešte aj pílu. Ani jeden kratuľko by nevládal odtrhnúť lieskovec rukami. Museli ich odpíliť. Aj huby odpíľovali. Odpília hubu pri samom koreni, popília ju na kusy a tak vlečú domov. Kratuľkovia neboli všetci rovnakí. Jedni sa volali fafrni a druhí fafrnky. Fafrni chodievali v širokých dlhých nohaviciach alebo v krátkych nohavičkách na traky. A fafrnky rady nosili šatočky z pestrých jasných látok. Fafrni nedbali o svoje účesy, preto mali vlasy vždy krátke, ostrihané. Ale fafrnky mali vlasy dlhé. Veľmi rady si robili všelijaké krásne účesy, zapletali si vlasy do dlhých vrkočov, do ktorých vpletali stužky a na hlave nosievali mašle. Mnohí fafrni boli veľmi hrdí na to, že sú fafrni a vôbec sa nekamarátili s fafrnkami. A fafrnky boli hrdé na to, že sú fafrnky a tiež nestáli o priateľstvo fafrnov. Keď sa fafrnka mala stretnúť s fafrnom, chytro prešla na druhú stranu ulice. A dobre spravila, lebo mnohí fafrni nevedeli prejsť popri fafrnke bez toho, aby jej nepovedali dačo urážlivé, ba neraz ju aj posotili alebo mykli za vrkoč. Pravde, že neboli takí všetci, lenže to nemal ani jeden napísané na čele. A preto fafrnky radšej chytro prešli na druhú stranu ulice a vôbec zďaleka im vyhýbali. Za to ich mnohí fafrni volali výhuteľnicami, že to aj vymyslia také slovo. A mnohé fafrnky nazývali fafrnov bitkármi a dávali im ešte všelijaké iné prezývky. Niektorí čitatelia si akisto povedia, že sú to všetko vymysleniny, že fafrni v skutočnosti takí nebývajú. Lenže nikto ani nevraví, že bývajú v skutočnosti. Skutočnosť, to je jedno, a rozprávkové mesto, to je zas niečo druhé. V rozprávkovom meste môže byť všetko. V jednom domčeku na Zvončekovej ulici bývalo 16 kratuľkov fafrnov. Najhlavnejší z nich bol kratuľko fafrn menom Vševedko. Vševedkom ho volali preto, že vedel veľmi mnoho. A veľmi mnoho vedel preto, že čítal všelijaké knihy. Mal knihy na stole, i pod stolom, na posteli i pod posteľou. V jeho izbe nebolo miesta, kde by neležali knihy. Z kníh sa Vševedko stal veľmi múdrym. Preto ho všetci aj poslúchali a mali radi. Nosieval čierne šaty a keď si sadol za stôl a založil okuliare, celkom sa ponášal na profesora. V tom istom domčeku býval aj povestný doktor Pilulka, ktorý liečil kratuľkov zo všetkých chorôb. Nosil biely plášť a bielu čiapočku s kistkou. Býval tu aj znamenitý mechanik Šrófik so svojím pomocníkom Šraubíkom. Býval tu aj cukrík Sirupček, ktorý sa preslávil tým, že mal strašne rád sódovku so sirupom. Bol veľmi zdvorilý.
Páčilo sa mu, keď ho nazývali celým menom a nepáčilo sa mu, keď ho takto volal iba Sirupček. A ešte býval v tom dome poľovník Guľka. Mal psíka Fuľku a mal i pušku, z ktorej sa strieľalo zátkami. Býval tu aj maliar Tubôčka, muzikant Balalajka a ešte ďalší fafrni. Ponáhľajko, Vrčiak, Mlčiak, Pampúšik, Tratiletko a dvaja bratia, Nedaj sa a Neboj sa. Ale najznámejší zo všetkých bol fafrn Nevedko. Nevedkom ho volali preto, že nič nevedel. Nevedko nosieval bledobelasý klobúk, kanárikovo-žlté nohavice a pomarančovú košeľu so zelenou kravatou. Mal totiž rád jasné farby. Vyobliekal sa ako papagáj a celé dni sa ponevieral po meste, vymýšľal rozmanité príbehy a všade ich rozprával. Okrem toho neprestajne zabrdal do fafrniek. Preto fafrnky len čo zďaleka zazreli pomarančovú košeľu, utekali sa schovať dakde do domu. Nevedko mal priateľa Huňku, ktorý býval na Králikovej ulici. S Huňkom vedel Nevedko tárať celé hodiny. 20 ráz do dňa sa pohnevali a 20 ráz do dňa sa pomerili. Nevedko sa osobitne preslávil najmä jednou udalosťou. Túlal sa raz po meste, až vyšiel do poľa. Naširoko ďaleko nebolo ani duše. V tej chvíli letel okolo chrúst, vrazil do Nevedka a udrel ho po zátylku. Nevedko sa rozpľaštil na zemi. Chrúst v tej samej chvíli zmizol v diaľke. Nevedko vyskočil a začal sa obzerať, kto ho to udrel. Lež naokolo nebolo nikoho. Kto ma to udrel? Húta Nevedko. Možno spadlo niečo z hora. Vyvrátil hlavu a pozeral, ale ani tam nič nevidel. Iba slnce jasne žiarilo nad Nevedkovou hlavou. Takto na mňa spadlo niečo zo slnca? Rozhodol Nevedko. Istotne sa zo slnca kúsok odlomilo a udrelo ma po hlave. Cestou domov stretol známeho, ktorý sa volal Skielko. Skielko bol znamenitý hvezdár. S čriepkou fliaš vedel robiť zväčšovacie sklá. Keď pozrel zväčšovacím sklom na nejaký predmet, tak sa predmet zdal veľkým. Z niekoľkých zväčšovacích skiel urobil Skielko veľký ďalekohľad, cez ktorý sa dalo dívať na mesiac a hviezdy. Tak sa stal Skielko hvezdárom. Počúvaj, Skielko, vraví mu Nevedko. Vieš, čo sa stalo? Zo slnca sa kúsok odlomilo a udrelo ma po hlave. Netáraj, Nevedko, zasmial sa Skielko. Keby sa zo slnca kúsok odlomilo, rozmiaždilo by ťa na pagáč. Slnce je veľmi veľké, väčšie ako celá naša zem. Neverím, odpovedal Nevedko. Podľa mňa je slnce nie väčšie ako tanierik. To sa nám iba zdá, pretože je veľmi ďaleko. Slnce je veličízná žeravá guľa. Videl som to ďalekohľadom. Keby sa zo slnca odlomil čo aký malý kúsok, zvalil by celé mesto. Pozrime, že, odvetil Nevedko. A ja som ani nevedel, že je slnce také veľké. Pôjdem to rozpovedať našim, aký ste o tom ešte nepočuli. Ale ty za to pozri na slnce cez svoju rúru. Čo ak je predsa len vyštrbené? Nevedko šiel domov a všetkým, ktorých stretol po ceste, rozprával. Bráčekovci, viete vy, aké je slnce? Väčšie ako celá naša zem? Veru tak? A viete, bračekovci, zo slnca sa kúsok odlomilo a letí rovno k nám? Čo nevidieť spadne a všetkých nás zadlávi? Strašné, čo sa bude robiť? Len sa choďte spýtať Skielka. Všetci sa smiali, lebo vedeli, že Nevedko je táraj. A Nevedko bežal o zlom krk domov a kričal. Bračekovci, ratujte sa, kúsok letí. Aký kúsok? Spýtujú sa ho. Kúsok, bračekovci, zo slnca sa odlomil kúsok. Čo nevidieť, padne na zem a všetkým nám je koniec.
Viete vy, aké je slnce? Väčšie ako celá zem? Veď ty už len navymýšľaš. Nie, nič nevymýšľam. Skielko tak povedal, videl cez svoju rúru. Všetci vybehli von a zahľadeli sa na slnce. Hľadeli, kým im nezačali tiecť slzy. Takým oslepeným sa napospol videlo, že je slnce naozaj vyštrbené. A nevedko kričal: Zachráň sa, kto môžeš! Hrôza! Všetci začali habať svoje veci. Tubôčka schytil farby a štetec, balalajka hudobné nástroje, husle, balalajku a medenú trúbu. Doktor Pilulka behal po celom dome a hľadal cestovnú lekárničku, čo sa mu kdesi zapotrošila. Pampúšik schytil galoše a dážnik a už vybehol pred bránu, keď v tom zaznel vševedkov hlas. Upokojte sa, bratia, nič strašné sa nedeje. Vari neviete, že nevedko je táraj. Všetko iba vymyslel. Vymyslel? Zakričal nevedko. Choďte sa spýtať Skielka. Fafrni bežali ku Skielkovi a tam vysvetlo, že si to nevedko naozaj len vymyslel. Bolože to smiechu. Všetci sa nevedkovi smiali a vraveli. Čudujeme sa, ako sme ti mohli uveriť. A ja sa nečudujem, odpovedal nevedko. Veď som tomu aj sám uveril. Nuž, taký čudák bol nevedko.